ako Magnus Carlsen vypadol zo svetového pohára 2023 v Baku. Čauky mňauky z Myšik a vítam vás v tej partii, kde bielý mi hral Magnus Carlsen, bolo to vlastne už semifinále proti azerbajdžanskému domácemu veľmajstrovi Abašovi. No a túto partiu teda mohol niekoľkokrát, by som dokonca povedal, prehrať, ale to neuveriteľné aj športové a šachové šťastie Magnusovi prijalo a partiu napokon vyhral a teda postúpil aj do samotného finále. Túto partiu som vybral z dvoch dôvodov. Jednak teda, aby sme si pozreli, že v šachu musíme mať občas aj šťastie, ale zároveň to otvorenie je veľmi zaujímavé, pretože Magnus tu hral Sicílsku na taký spôsob, ktorý aj mne osobne sa páči a zvyknem ho hrávať v bleskovkách. Ale predtým, než sa ešte na túto partiu pozrieme, nezabudnite dať subscribe alebo odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme sa tu mohli takto pravidelne spolu stretávať pri videách. Poďme na to! Ešte i C5, Magnus bol biely, Abašov bol čierny, jazdec na F3, jazdec C6, strelec na B5, E6. No a tu prichádza vlastne taká tá sicílska, čo som si všimol, že Magnus to veľmi adráva. On BN na C6, BX C6, B3 D6. No a teraz vlastne zahrá niečo také ako E5. DX E5 a dokonca on teda toho pešiaka ani nebere, nechá ho ako keby stáť, že má o pešiaka menej, ale pointa toho je vlastne také rozbitie celej tej pešiakovej štruktúry čierneho. To znamená, tu je jeden dvojpešiak, tu je dokonca izolovaný druhý dvojpešiak. Takže nachádzame sa v šiestom ťahu a len tak akože pre zaujímavosť, pozrite sa na to, ako vlastne Magnus hraje aj tie šachy, že vlastne obetuje pešiaka, ale že čo za to má? No nemá žiaden útok v tejto chvíli, dokonca má o pešiaka menej, ale úplne trvalo znehodnotil pešiakovú štruktúru toho čierneho. No a partia pokračuje D3, F6, jazdec na D2. Ten čierny inak sa rozhodol tak akože veľmi prakticky. On si povedal, že on bude toho pešiaka ako keby brániť, že ho teraz už nedá. A teda nech Magnus dokáže, že tá, nazvime to, obeť toho pešiaka je naozaj korektná a správna. Jazdec na H6, veža G1, zaujímavé inak otvorenie, on samozrejme chce nastúpiť túto tými pešiakmi do útoku. Strelec na A6, G4, jazdec na F7, dáma E2, strelec E7, strelec na B2, dáma na A5, C4, G5, H4, H6. No, takže máme tu taký ako keby nejaký stred, výmenu. Veža na H1, Magnus sa ako keby neštíti, že ide vežou na G1, potom samozrejme na tom H1 už by tá veža stála lepšie, ide tam. Robí veľkú rošádu, aj bieli robí veľkú rošádu, takže takto sa ako keby na tom spoločne dohodli. Stále má ten bielý opešiaka menej a vidíme, že vlastne tomu Magnusovi sa ani ako keby nepodarilo prekročiť tú polku šachovnice. Partia je stále v nejakej takej rovnováhe. Povedzme, že práve vďaka tej horšej pešiakovej štruktúre paradoxne, alebo nejak matematicky vyjadrený, že biely stojí kúsoček lepšie, ale samozrejme toto musí veľmi, veľmi dokazovať. Dáma C7, jazdec na E4, zobral na H4, jazdec H4, veža na G8, veža HG8. No a ešte teda na dôvažok treba povedať, že ten Abašov to není žiadne orezávatko. On má 2646, ale teda to je super, alebo patrí to už do tej kategórie super top veľmajstrov. F4, AXF4, jazdec krát F6, strelec krát F6, dáma na E6 šach, teda taká ako keby dočasná obeť vlastne figúry. Teraz si ju dobere naspäť, zobral dámu na F6, LS na C8. No a máme na šachovnici taký, jak to nazvať, nechcem použiť slovo bordel, ale poviem, že neporiadok. Už sa podarili vlastne tí pešiaci vyrovnať a v podstate teraz vidíme takú istú ako keby tú pešiakovú prevahu bieleho, pretože vlastne ten čierny, ja to vyznačím, má takéto ako keby pešiakové ostročeky a stále je tu ten vlastne izolovaný dvojpešiak. To znamená, teraz ten biely, ak sa mu podarí jednoducho povedzme týchto dvoch vymeniť, ideálne na F4 toho pešiaka získať, tak on kľudne prejde do nejakej koncovky a potom vlastne tu s týmito peknými pešiakmi v pešiakovej reťazi bude toho čierneho proste mučiť v nejakej vežovke alebo v niečom. No ale partia prebiehala trošku ináč. Veža na E1, veža D6 napadnutá, zobral toho pešiaka, zobral tiež pešiaka, takže napokon sa vymenil ten F-kový s G-čkovým, čiernemu zostáva pešiak H6 ako keby voľný.
Dáma na E3 bola napadnutá, veža na E6, dáma D2 a jazdec na E5. Král na C2. OK, je tu nejaký otázniček, akože malé zaváhanie, môžeme sa baviť o nejakých nuansách. Napriek tomu, že tá partia je brutálne, alebo tá pozícia je veľmi, veľmi dynamická, je stále ako keby v nejakej rovnováhe, ale poviem pravdu, že takúto pozíciu by som nechcel hrať snáď ani bielými, ani čiernymi. Lebo nie je to moja šálka kávy. Král B7, veža na E3, dáma na E7, musí si samozrejme teraz dávať pozor na nejaký odskoky s tým jazdcom, lebo potom by vysela tá veža. Jazdec na F5 napadol dámu, dáma G5, strelec na E5 a veža na G2. Tak, a tu vlastne ten Abašov ako keby vkladá vlastne veža na G2, teraz král s dámou sú vo väzbe, takže on má ako keby jediný ťah, musí ísť veža na E2, pokiaľ nechce dojsť o tú dámu. BE, vynútené ťahy a dáma krát F5. Teraz vlastne je to taká nepríjemná situácia, ale vzniká na šachovnici ďalšia väzba práve toho strelca, on nemôže odísť, lebo by došiel o dámu. A zároveň ten strelec je vlastne dvakrát napadnutý, takže ešte tu má také ako keby záchranné ťahy, v podstate jediné v tej pozícii veža na H5, že vlastne toho strelca tak nepriamo kryje a plus teda napáda tú dámu. Dáma na F7, dáma na H2 a toto bolo vlastne také ako keby prehliadnutie, ale samozrejme vo veľmi ťažkej pozícii. Ten Abašov samozrejme zahral ťah veža na G6, čo sú akože dva otázniky, ale dva otázniky znamená, že vlastne tú partiu zrazu dostáva iba do rovnováhy, to nie je, že prehrávajúci ťah, naopak to iba dostáva do rovnováhy, ale on teda mohol oveľa nepríjemnejšie zahrať niečo ako dáma na F1, no a tu by zrazu toho bieleho ako keby začal nepríjemne mučiť práve po bielých poliach, pretože on má aj bielopolného strelca, plus ten strelec vlastne nemôže nejak veľmi odísť, lebo hneď tá väža vlastne nabehne na druhý rad a pre toho bieleho by to v tejto chvíli bolo ako keby extrémne nepríjemné. No, nestalo sa tak, zahral väža na G6, strelec na F4, väža na F6, teda zase motív ako keby s napadnutím toho strelca a plus teda je napadnuté pole, kde chce dávať šach. Ja to tu naschvál vyznačujem, pretože to sú, že v tejto chvíli alebo v takomto type pozícii sa musíte doslova že sústrediť na každý maličký kamienok na tejto túre, lebo keď vám behne do topánky, tak ste skončili. No a ešte teda plus, samozrejme sú na šachovnici rôznofarební strelci, takže ak sa tomu Abašovi podarí, neviem, povymieniať dámy veže, tak s veľkou pravdepodobnosťou tá partia skončí remízou. Strelec na E3, je to inkriminované pole F2, strelec na F5, samozrejme snaží sa ho hneď zaktivizovať. Strelec na C5, kľudne dáva pešiaka, dáma na G6, no a pomaličky, v podstate zrazu ako keby z ničoho, ten Abašov stráca ako keby pôdu pod nohami, takými drobnými ako keby zaváhaniami, a naopak Magnus, teraz proste, on to zrazu celé využije a úplne ho že doklepne. Tu bolo lepšie proste zahrať nejaké veža na E6, ale to sú naozaj že také nuancy, ktoré, o ktorých sa dá baviť, že či áno alebo nie. Jednoducho dáma na G6 má pod palbou jednak tú väžu, jednak vlastne strelca na D3 chce dať čach. Ale prichádza král na C3, on jednoducho je ochotný akože aj dať toho pešiaka, pretože tam sú samozrejme schované iné veci. Teraz zahral to väža E6, veža na H4, samozrejme Magnus tiež už v časovej tiesni, no mal ešte nejaké 3,5 minúty, nerobí najpresnejšie ťahy, ale to nemôžeme vyčítať. Strelec na G4, inak veľmi nepríjemne to hraje, v podstate on si toho strelca tu môže aj takto pešiakom zabeštelovať a mať ho tu ako keby nastalo a plus teda blokuje aj tú väžu, ale prichádza, že strelec na A7. Dostávame sa viac menej ako keby do rovnováhy, ale tu vlastne ten Abašov spravil na prvý pohľad ako keby drobnú chybu, ale na druhý pohľad vlastne za tie ťahy prehral partiu. On dal taký ako keby medzišach, že dáma na F6 šach, čo je akože OK, ale zrovna dáma na F6 prehráva. Akože dáma na F6 aj mne prišlo, že však to je OK, lebo ešte napádam stále tú väžu, že proste blokujem mu dámu. Ale oveľa teda šikovnejšie bolo zahrať dáma na G7 šach. Proste aký maličký rozdiel v dvoch poličkách.
No a odtiaľ to už vlastne tú partiu by mal oveľa väčšiu šancu dotiahnuť jednoducho do emízy, lebo po strelec na D4 by išiel povedzme dámou na G5, stále tá veža je pod palbou, tu nám hrozia nejaké šachy. Ťažká situácia a asi by to skončilo nejakým väčšiny šachom, ale teda stalo sa dáma na F6 a pozrite sa ten Magnus. Úplne chladnokrvne zahral kráľ na B4, úplne chladnokrvne, lebo samozrejme, keby sa stiahol s tým strelcom, tak by nasledovalo to, o čom sme hovorili, že vlastne tá dáma by povedzme išla na G5 a máme to tú istú pozíciu, lenže nepočítala si s ťahom kráľ na B4, i v tomto je Magnus samozrejme veľmi, veľmi silný. Tu nejde úplne zobrať kráľom na A7, pretože príde dáma na C7, kráľ a hop, kráľ na A6 napríklad, veža na G4, no a ten kráľ tu dostane jednoducho mat. Ten kráľ tu dostane jednoducho mat, lebo napríklad veža môže sem prejsť a hop, a je to mat. To znamená, ten čierny by musel ísť na nejakú takúto vynútenú výmenu dám, bum bum, lenže táto vežová koncovka je jednoducho hotová. Získam ešte jedného pešiaka a potom vlastne tuto mám o troch pešiakov viacej. No, takže stalo sa kráľ na B4, veža na E5, on to ešte teda takto nejak ako keby blokuje ten prístup ako keby dámy na to pole C7, lenže prišlo D4, dáma na E7, šach a teraz prišlo opäť chladnokrvné C5. No a v tejto chvíli sa jednoducho čierny vzdal, pretože visí aj veža, visí aj ten strelec a navyše teda ten biely má navyše obrovský, obrovský útok. Ak by jednoducho zobral toho strelca, vezmem tú vežu a proste to vlastne to ani nemôže brať, zahrá nejaké H5, ale ide povedzme kľudne aj E6, dáma na E6, dáma na C7, on sa proste tam chce dostať k tomu kráľovi. Samozrejme teraz nejde kráľ A6, lebo tu sú hneď maty. Takže to je úplne, že koniec filme, ak sa hovorí, a po strelec na E6, tak jednoducho vezmem na H5 a teraz rozím zase prezmenu takýmito srandičkami. On keď sa tam dostane z toho vežova z dámu na ten 7. rad, no tak vlastne ten kráľ tu už neozdýcha. Neskutočná partia, nechcem povedať, že škoda, že Magnus mohol prehrať, samozrejme je to favorit celého podujatia a osobne mám teda Magnusa rád, ale vidíte, že aj on teda dokáže ako keby spraviť aj veľa takých slabších ťahov za sebou a teda dá sa hrať, že s každým. Mne osobne sa teda na tejto partii páčilo práve to otvorenie, ktoré vám dávam do pozornosti, je to také zaujímavé prevedenie Sicílky za toho bieleho, za možnosť získania iniciatívy, no ale keď budete hrať s niekým ako je Abašov, tak samozrejme ten vám tú iniciatívu nepredá len tak ľahko. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za vaše odbery, lajky a komentáre a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.